Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu. A pre tých, ktorí ste tu noví, tak moje meno je Timea a momentálne som v mojej úplne prvej bikini príprave Federácia IFBB a momentálne som 5 týždňov out. A dnešné videjko bude deň v mojom živote, day in my life. A budem vlastne dokumentovať, ako prebieha môj deň, čo počas dňa papám, čo počas dňa stíham. A myslím si, že dneska bude celkom zaujímavý deň. Nechcem nič sľubovať, ale na moje pomery by som toho mohla stíhať viac ako stíham normálne. A momentálne je 3:30 ráno. Do roboty idem na 5, končím o 1. A po robote idem vlastne na 13:45 na Mihalnice. A potom vlastne uvidíte v podstate celý môj priebeh dňa. Budem sa to snažiť dokumentovať. A aj všetky moje jedlá. A poďme si rovno spraviť raňajky. No, raňajky mám takto nachystané v miske. Sú to vaječné bielka so špenátom a s balkánskym syrom. To si teraz idem dať na pambicu. A k tomu si ešte dám tieto mysli bez cukru a bez umelých sladidiel v prvom rade. A tie si zalejem vodou s protiakom. A to budú moje raňajky. No, raňajky už mám hotové a mám ich teda tu. A vaječné bielka s baby špenátom a 3 kukuričné chlebíky a 1 rýžový, lebo kukuričné už mi došli. Potom tuto máme tie mysli s proteínom. Dala som si tam trošku viac vody, nech to mám také, že sítejšie. A čajík nesmie chýbať, bez sladidiel. Citróny som zabudla kúpiť. Vlastne ja si citróny nekúpem, iba takéto citrónové do vody. A dosť to zlepší chuť toho čajíku, keď si tam nedávam sladidlá. A tento víkend som vlastne mala aj Zero Red Bull, aj Zero 7up a zdutá som bola celý víkend, takže nejdem si tam dávať žiadne sladidlá, proste koniec. A idem si to spapať. Napapaná som, umýtá som, idem sa nachystať do roboty. Mám vlastne ešte nejakých 40 minút čas asi. Takže si pôjdem ešte na chvíľočku láhnuť k Filipovi. A pôjdem sa potom nachystať do roboty. A ďalší update bude asi až z roboty cez prestávku. No, mám prestavočku. Mám takto, že polievku v šálke. A pred odchodom som mala ešte snack, takú Corny Zero tyčinku. Úplne mňamka. Mala som to aj pôvodne do roboty, ale dneska mám veľa jedla, takže som si to dala pred odchodom. A tá polievočka síce z osačku, ale zahrajú brúško. A nie som hladná, takže super. No, už som doma z roboty a spravila som si momentálne pečené vločky, teda ohriaté mikrovlnke vločky. A to si spapám a pôjdem na dorábku na Mihalnice. Ale vyzerá to... Jak dobre to proste vyzerá. Mňam. Som si uvedomila, že som úplne zabudla povedať, že čo to vlastne je. Sú to rozmixované osené vločky, proteín, voda a sú tam vaječné bielka. To som dala do mikrovlnky s mrazeným ovocím a na vrchu je zero sirup biela čokoláda a džemík jahodový bez cukru a trošku kešu orieškov. Úplná mňaminka. No, Mihalnice už mám dorobené a teraz idem do fitka si dať kardio na 40 minút alebo hodinku, uvidíme. A potom domkov a papať.
Zas. No, už som aj doma, aj z myhalníc, aj z fitka. Dala som si 70 minút, som asi mala dokopy kardio. A už mám za sebou aj posing. A teraz si pôjdem spraviť papať. Vlastne už spravené mám, len mäsko si dorobím. Bola som už aj v obchode vlastne. A pôjdem si asi spraviť papať aj na zajtra. Nech mám pokoj. A rozhodla som sa, že zajtra nebudem raňajkovať, ale že prvé jedlo budem mať až cez prestávku v robote, to bude okolo nejakej 9:10. Myslím si, že to bude lepšie. A idem si spraviť to mäsko a ukážem vám, čo idem papať, ale je to vlastne v podstate to isté, ako skoro každý deň teraz papám. No, mäsko už sa mi robí teraz na večeru a idem si nachystať mäsko na zajtra, čo je 450 gramov. Dobre, 450 gramov mäska máme, teraz si ho trošku okorením. Dávam si himalajskú sol a sušený cesnak, ktorý je... No a teraz si ideme nachystať moje prvé jedlo do roboty, čo budú, že 3 kukuričné chlebíky s arašidovým maslom. Som zvedavá, že aké bude toto, lebo som si kúpila proste teraz v Bile. Mala som dlho také z Lidla, z nejakej americkej edície. Si to nejak rozotreme na tie 3 chlebíky. Je také celkom, nie že úplne tuhé, ale chápame sa. Toto je proste najväčšia srdcovka. A potom tam mám na zajtra ďalšie jedlo, to sú vajíčka, ktoré si robím čerstvé, takže to si nejdem chystať. Potom tam mám zase tie vločky, čo som mala aj dneska, to už nachystané mám. A potom tam mám zase tú bondu, ale mrazenú zmes z cottage a s kuracím mäskom, ktoré si pôjdem spraviť, keď sa najem, pretože už som fakt, že extrémne hladná. A uvidíme, či sa mi bude chcieť si chystať aj na nejaké ďalšie dni jesť. No a tu už je môj finálny produkt. Zase bonduela zmes, cottage sír, kuracie mäsko, jalapeňos a toto šalátová úorka. No, napapaná už som. Bolo to úplne, že výborné. Fakt, moje obľúbené jedlo. Jedla by som to, že celý deň. Vlastne prečo nie. A každý deň, čo vlastne jem každý deň. A týmto by som asi dnešné video ukončila. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, nechajte like, odber, komentár a vidíme sa pri ďalšom videu.